Čaute, tu je Easy Dizzy. Dneska som pre vás pripravila video s mojím hosťom menom Bianka. Dneska budeme točiť Touch My Body Challenge. To znamená, že ja jej dám No proste, jej zoberiem prst, priložím ho na určitú časť môjho tela a ona bude musieť uhádnuť, aká časť tela to je. presne. Skrátke. Dobre, ideme na to. Že ja hádam, áno? Hej. Takže, ja ťa pichnem. Počkej. Easy? Čo ti drbe? Toto je s uchom niečo? Lalo? Už Nie. Dlaň. Vôbec. Ešte. Nevieš? Vôbec. Co? Čo to zri? Povedz mi to. Kto to tu? Povedz mi to. Tu nie, ja neviem, jak sa to volá. A kde to je? Na akej časti tela? Medzi rukou. Tu? Toto, keď spravíš. Tuto? Áno, to bolo Ti toto. drbe, úplne to bolo jemné. Ja už som sa zlakla, že čo to je. Si pohode? No ja som dochýnal. Ty kokos. To je toto? Na ktorom prste? Kokos! Tak ja som ti to nehovorila, že jaký prst. Fakt nevieš? Maliček? Áno. Pekne. Dobre. Idem ďalej. Neviem, som tam. Líco. Vôbec. Ešte raz. Čelo. Brada. Krk. No hej. Kebyže sú to zuby, tak sú mokré? Sú to hanky? Áno. Hej? Áno. Hej? Áno. Áno? Áno. Dobre. Čo dám? Ja neviem, kam dám. Sánka. Láke. Nie. Predlakte. Čo? Vôbec neviem. Čo ti drbe? To máš na ruke. Že je to na ruke? Áno! Ruka celá, niečo tam. Tu. Hej. No. More, čo mi dávaš iba ruku? Sme niečo iné. O Bože môj! O Bože, to je až moc veľké. Rýť takú mekú nemá. Nie. Cecok? Áno. Ale iba vrch, neboj sa. No, to ja by... Prst. Ešte raz. Som vôbec neviem. To je niečo vlhké. Jazyk! Čo je? Nebol to jazyk? Nos? Jazyk to bol. Nie. Jazyk to bol. Naozaj nie. Vlhké to bolo. Nie. Akože je to vlhké. Drbe, kam si mi strčila prst? Nos. Akože, ty máš taký mokrý, alebo čo? Ja neviem. Kámo, kam si mi to dala, keď to bolo vlhké? Pozri sa. Nie, nebol. Čo? Už? Máme ešte obočí. Ale vidíš, obidve sme prehrali. No však som si kvit, 1-1. Slúbme im na to. Čo? Takže došli sme ku koncu a dohodli sme sa s
Biankou, že do 3 týždňov vám sľubujeme, že natočíme ďalší challenge. Ak to nedodržíme, tak niečo zlé sa stane. Takže uvidíme, čo sa stane zlé, ale proste keď to nedržíme, tak čau. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a hoď určite odber Bianke na jej kanále a bude to tuto niekde nad jej tvárou, pred jej tvárou. Ak si tu nový, tak daj odber. Čau! What? Co kameruješ? Ty kameruješ? O, ty kameruješ!